4. V cestných pretekoch jednotlivcov, ktoré vyhral ďalší náš reprezentant Patrik Kurila. Predstavte si, na majstrovstvách Slovenskej republiky v časovke medzi zdravými športovcami. To si zaslúži váš obrovský potlesk. 4. miesto pre Jozefa Metelku. Asi to ešte chvíľku už je to paráda. Veľmi pekne ďakujem. Samozrejme, chcel by som sa poďakovať všetkým mojim fanúšikom, rodine, kamarátom, priateľom. Je veľmi potrebné mať support, ako by sme povedali v Anglicku, kde trénujem v Newporte na dráhu. A je úžasné stáť tu a teda vidieť, že ľudia na Slovensku si cenia i nás, ktorí reprezentujeme v paralympijskom športe. A veľmi rád by som poďakoval celému Slovensku a verím, že tak ako paralympionizmus, ale i šport napreduje, tak bude napredovať ešte aj silnejšie cyklistika, paracyklistika a iné športy, pretože naozaj šport je veľmi krásny a zjednocuje ľudí. Ďakujem veľmi pekne. Ocenenia pre najlepšieho slovenského